Rád si zahráš nejakú hru na mobile v čakárni? Niekedy aj ja. Je to krásne skrátiť čas. Dávaj si ale pozor, aké hry sťahuješ. V aplikačných obchodoch, ako obchod Play, je veľké množstvo nekvalitných kópií známych hier. To, že grafika hry vyzerá ako kresba priamo z materskej škôlky a fakt, že porušuje autorské práva pôvodnej hry, nie je až taký veľký problém pre samotného užívateľa. Problém ale je, že tieto hry často obsahujú škodlivý malware. Obchod Play síce aplikácie kontroluje, útočníci však obchádzajú kontroly tým, že vydajú neškodnú hru a malware pridajú aktualizáciou. Takéto malvery v hrách následne zvyknú zakupovať platené SMS služby, ktoré vám budú z vášho vedomia strhávať peniaze, prípadne vám môžu čítať a kradnúť údaje a heslá. Ako ale zistím, že hra obsahuje malware? Sleduj počet stiahnutí. Ak je relatívne malý pri hre, ktorá je známa po celom svete, spozorni, či sa jedná o originál. Sleduj recenzie. Užívateľia môžu vyjadriť názor na hru a ak bude nekalá, je šanca, že to napíšu. Pozri si vydavateľa. Klikni na autora hry a vyhľadaj meno vydavateľstva na internete. Hry na mobil sú ako huby v lese. Z väčšiny sa dobre náješ, no zvyšok ťa môže otráviť.